22. novembra sa v telocvični základnej školy Bernolákova v Holíči uskutočnilo tretie kolo krajskej streleckej súťaže talentovanej mládeže škôl a v rámci neho tiež majstrovstva Skalického okresu. V spolupráci s Krajským streleckým zväzom Trnava podujatie pripravili základná škola Bernolákova a holícky športovo-strelecký klub Beta 77. Účastníkov prišiel spolu s riaditeľkou školy Renátou Studeničovou privítať zástupca primátora Rastislav Caletka, ktorého sprevádzal vedúci oddelenia školstva František Janeček. Trojica predstaviteľov sa na chvíľu sama vžila do úlohy súťažiacich a so vzduchovkou v ruke niekoľkými výstrelmi otestovala svoje strelecké zručnosti. Holícki strelci pod vedením trénera Milana Vymyslického opäť potvrdili svoje kvality. V troch z piatich kategórií tretieho kola súťaže talentovanej mládeže sa jednotlivci či družstvá zo základnej školy Bernolákova stali víťazmi. Medzi staršími chlapcami si prvenstvo vybojoval David Bimka. V kategórii mladších chlapcov sa víťazom stal Dominik Špaček. V súťaži kolektívov zvíťazilo A družstvo základnej školy Bernolákova v zložení Bimka, Vymyslický, Michalička, ktoré sa zároveň stalo držiteľom putovného pohára primátora mesta Holíč. Holíckym strelcom sa mimoriadne darilo aj v súťaži majstrovstiev Skalického okresu, kde vyhrali vo všetkých kategóriách. V kategórii mladších žiakov si prvenstvo vybojoval Dominik Špaček, medzi staršími žiakmi zvíťazil David Bimka, obaja zo ZŠ Bernolákova. Víťazkou kategórie mladších žiačok sa stala Loreta Filová zo základnej školy Školská. V súťaži mladších družstiev zvíťazil kolektív ZŠ Bernolákova v zložení Michalička, Vymyslický, Špaček. Prvenstvo v kategórii starších družstiev vyhral ďalší tím ZŠ Bernolákova v zložení Bimka, Okenica, Čech.